Ahoj a vítam ťa pri dnešnom podcaste Sila myslenia. Som Ivan Pitoniak, tvoj mindset a business coach. Moja úloha je pomôcť zvýšiť sebavedomie, premeniť tvoje podnikateľské sny na realitu a posunúť ťa na vyššiu úroveň. Dnes sa budeme venovať veľmi dôležitej téme. Prekonávanie prekážok. Pozrieme sa na pár rád, ako sa vyrovnať s neúspechmi a prekážkami na ceste k úspechu. Každý z nás sa stretáva s prekážkami. Niektoré sú malé, iné veľké, ale všetky majú potenciál nás spomaliť alebo zastaviť. Avšak práve prekážky sú tým, čo nás môže posilniť a pripraviť na budúce výzvy. Dôležité je naučiť sa, ako ich prekonať a nevzdať sa. Príjmi neúspechy ako súčasť cesty. Prvou radou je, aby si prijal neúspechy ako súčasť svojej cesty. Neúspechy nie sú koncom sveta, ale príležitosťou na rast a učenie sa. Každý úspešný človek sa stretol s neúspechmi a prekážkami. Ale to, čo ich odlišuje, je ich schopnosť nevzdať sa. Pamätaj, že každý neúspech ťa posúva bližšie k úspechu. Analýzuj príčiny neúspechov. Keď sa stretneš s prekážkou alebo neúspechom, je dôležité analyzovať, čo sa stalo. Prečo si neúspel? Čo by si mohol urobiť inak? Tým, že identifikuješ príčiny neúspechu, môžeš získať cenné poznatky, ktoré ti pomôžu zlepšiť sa a vyhnúť sa rovnakým chybám v budúcnosti. Skús si napríklad viesť denník, kde si budeš zapisovať svoje skúsenosti a zistenia. Pomôže ti to potom lepšie pochopiť tvoje silné stránky a zároveň učiť sa z vlastných chýb. Zmeň svoje myslenie. Pozitívne myslenie je kľúčom k prekonávaniu prekážok. Namiesto toho, aby sa sústredil na negatívne aspekty tej situácie, zameraj sa na to, čo môžeš získať a naučiť sa. Skús vnímať prekážky ako výzvy, ktoré ti pomôžu rásť a zlepšiť sa. Tak ako sme to riešili v minulom podcaste. Pozitívne myslenie ti dodá energiu a motiváciu pokračovať. Skúsi napríklad každé ráno zopakovať pozitívne afirmácie alebo si predstavovať úspešné riešenie svojich problémov. To ti môže pomôcť udržať si pozitívny prístup aj v ťažkých chvíľach. Vytvor si plán. Keď sa stretneš s prekážkou, je dôležité mať plán. Ako ju prekonať? Vytvor si konkrétny plán, ktorý obsahuje kroky, ktoré musíš podniknúť na to, aby si danú prekážku prekonal. Plánovanie ti pomôže získať jasnosť a sústrediť sa na riešenie daného problému. Ak máš problém s organizáciou času, môžeš si vytvoriť svoj denný plán s presnými časovými úsekmi na jednotlivé úlohy. Týmto spôsobom budeš mať lepší prehľad o svojich povinnostiach a zároveň budeš sa môcť sústrediť na to, čo je naozaj dôležité. Hľadaj podporu. Nie je nič zlé na tom, keď požiadaš o pomoc. Hľadaj podporu od svojich blízkych kamarátov alebo kolegov. Môžeš tiež vyhľadať mentorov alebo koučov, ktorí ti môžu poskytnúť cenné rady a podporu. Spoločné riešenie problémov a zdieľanie skúseností môže byť veľmi účinné. Napríklad, ak máš problém s motiváciou, môžeš sa spojiť s niekým, kto má podobné ciele a zároveň spoločne sa podporovať a motivovať. Vzájomná podpora a povzbudzovanie ti pomôžu prekonať aj tie najťažšie prekážky. Udržiavaj si disciplínu a vytrvalosť. Disciplína a vytrvalosť sú kľúčové vlastnosti pri prekonávaní prekážok. Bez ohľadu na to, aké veľké sú dané prekážky, je dôležité nevzdať sa a pokračovať v práci. Stanov si denný režim, ktorý ti pomôže udržať disciplínu a sústrediť sa na tvoje ciele. Pamätaj si, že vytrvalosť je často to, čo oddeluje úspešných ľudí od tých menej úspešných. Ak máš problémy s pravidelným cvičením, môžeš si stanoviť presné časy na cvičenie a držať sa ich. Alebo sa dohodni s niekým, že mu vždycky napíšeš, že budeš cvičiť. Disciplína a vytrvalosť ti pomôžu dosiahnuť tvoje ciele aj vtedy, keď sa ti zdá, že to nejde. Vizualizuj si úspech. Vizualizácia je silný nástroj, ktorý ti pomôže prekonať prekážky. Predstav si, ako vyzerá tvoj úspech. Ako sa cítiš, keď dosiahneš svoj cieľ. Tým, že si predstavíš úspech, posilníš svoju motiváciu a získaš pozitívnu energiu, ktorú potrebuješ na prekonanie týchto prekážok. Skúsi napríklad každý deň predstaviť, ako dosiahneš svoj cieľ. A aké to bude mať pozitívne dopady na tvoj život. Týmto spôsobom budeš mať jasný obraz toho, čo chceš dosiahnuť a budeš sa cítiť motivovaný pokračovať v danej práci na svojich cieľoch. Uč sa z chýb. Každá chyba, ktorú urobíš, je príležitosťou na učenie sa. Uč sa zo svojich chýb a zlepšuj sa. Nenechaj sa odradiť neúspechmi, ale využívaj ich na príležitosti k rastu. Pamätaj, že aj najúspešnejší ľudia urobili veľa chýb na ceste k svojmu úspechu. Skúsi po každom neúspechu zapísať, čo si sa z neho naučil a ako môžeš túto skúsenosť využiť vo svoj prospech v budúcnosti. V tú svetlú budúcnosť, v to, keď vidíš svetlo na konci tunela. Týmto spôsobom budeš mať jasný prehľad o svojom pokroku a budeš vedieť,
čo sa musí zlepšiť, aby si dosiahol svoje ciele. Prekonávanie prekážok je neoddeliteľnou súčasťou cesty k úspechu. Príjmi neúspechy ako súčasť svojho rastu, analyzuj ich príčiny, zmen svoje myslenie, vytvor si plán, hľadaj podporu, udržiavaj si disciplínu a vytrvalosť, vizualizuj si úspech a uč sa z chýb. Týmto spôsobom budeš schopný prekonať akékoľvek prekážky a dosiahnuť svoje ciele. Ďakujem, že si našiel čas vypočuť alebo pozrieť tento podcast. Tvoj feedback je pre mňa veľmi cenný a pomôže mi ho naďalej zlepšovať. Ak máš akékoľvek otázky alebo potrebuješ ďalšiu podporu, neváhaj mi napísať správu. Spoločne dosiahneme tvoje ciele. Teším sa na teba pri ďalšom dieli, maj sa krásne a nezabudni veriť sám sebe.